normálne. Takže čau vás ľudia, moje meno je Hribo. Isto ma poznáte z kanálu Hribo Channel, čo je môj hlavný kanál. Takže teraz pred chvíľou som vytvoril kanál menom H-Vlogs Hribové vlogy. Na tento kanál pôjdu všetky vlogy, ktoré budú, presmerujem tam asi všetky vlogy od jednotky ku trojke. A budú tam iba vlogy. Tento kanál nebude asi tak sledovaný jak ten minulý, ale na tento kanál budem natáčať hociaké random, blbosti a neviem čo všetko. Takže vlogy na hlavnom kanáli budú občas, keď budú nejaké také, že dosť vtipné a budú v HDčku, tak tie dám na hlavný kanál a tie, čo budú cez mobil a nejaké také random shit blbosti, tie dám na tento kanál. Aby to bolo prehľadnejšie, lebo môj kanál sa volá Just Game, teda iba hry a preto som tam nechcem miešať vlogy. Chcem si v tom robiť poriadok, takže to tak je. Takže toto video je iba oznamovacie, nemusíte dávať like, ale ak sa vám ľúbi, že som si to tak usporiadal, tak zanechajte like. Čaute.